Som rád, že ste merali cestu do Dolného Kubina, že tie šachové súťaže nie sú stále iba na tých istých miestach, ale že sa obnovujú aj nejaké nové miesta šachové na mape. Čo by som chcel poďakovať aj Krajskému šachovému zväzu, že vlastne schválil aj toto miesto, Dolný Kubín. Takže prešiel by som k výsledkom, zatiaľ čo máme diplomy, tak najskôr budeme vyhodnocovať dievčatá základnej školy. Čo sa týka dievčat, na treťom mieste skončila Stella Čarnecka. Druhé miesto Timea Hasova. No a víťazkou sa stala Lucia Ševčíková. Tretie miesto získal Matej Gulej. Druhé miesto získal Šimon Devera. A víťazom sa stal Radovan Priechodský. Tretie miesto získala Taragelová Martina. Mám zapsúme, díky to, že nevadí, nevadí. Druhé miesto Tomčíková Dominika. No a víťazkou sa stala Cibiková Sofia Anna. Tretie miesto získal Tomáš Brnušák. Dievča, tak kde ste? Tak. Počkajte ešte. Počkajte ešte. Ešte si na kameru. Druhé miesto získal Andrej Holý. A víťazom sa stal Jerguš Pecháč.